Maťo, je to tvoje. Odozdávam ti slovo. Ďakujem. Ľahkú časť mám za sebou, hej, a teraz môžem ja hodinu kecať. Presne Dobrý deň tak. všetci. A zdravím vás. My sme mali v anotácii nejakých zo pár vecí a a priori sme sa dohodli s Petrom, že chceme povedať niečo na úvod o Rapid 7. Nebude to čisto prezentácia, skôr to bude taký hands-on experience a skúsime prezentovať, ako sa robí onboarding v rámci tohto SIEMu, ako si ho môžete vo vlastnej réžii vyskúšať alebo prostredníctvom vašich IT partnerov, ktorí sú školení na Rapid 7 a ktorých teda guidujeme celkom intenzívne. Predtým, ako začneme, ja by som začal trošku netradične a to je vás tu hodne veľa. Preto na našej stránke www.sec.sk si dovolím upozorniť na jeden blížiaci sa event, ktorý je zameraný predovšetkým na koncových zákazníkov. Je to dvojdňový event s prespávaním, s veľkou networkingovou časťou, kde budeme prezentovať rôzne security solutiony. Je to event, ktorý slúži ako inšpirácia pre vás, akým spôsobom budovať security vo firme. A to nie len od tých úplných základov, ale aj pokročilejšie metódy. Je to bezplatná účasť, koná sa to v Modre, v peknom hoteli, v peknom prostredí a verím teda, že každý, kto príde, si to užije. Preto priamo na stránke sec.sk medzi novinkami nájdete registračný formulár, kto má záujem o takýto event. Bude to event plný prednášok, nejakých 10-15 prednášok od rôznych vendorov a takisto aj Rapid 7 tam bude mať zastúpenie. Späť k prezentácii a môžeme začať. Keď hovoríme o IDR, Incident Detection and Response, čo to je za firmu Rapid 7 a čo to je za produkt? Neviem, či sa nikto z vás už stretol s Rapid 7. Rapid 7 ako spoločnosť má 20-ročnú históriu. Nie je to nováčik na trhu security, vznikli pred 20 rokmi. A ja sa priznám, že keď prišla Rapid 7 na náš trh, alebo sme priniesli Rapid 7 na náš trh, poznalo ju len veľmi málo zákazníkov. A takisto ani mne to nič nehovorilo. Ale keď som si pozrel ich produkty, aké majú, tak som zistil, že Rapid 7 nie je firma, ktorá stavá na svojom mene, ale na mene svojich produktov. Preto každý produkt, ktorého sa od začiatku dotkli, tak v pôvodnom znení ho nehávajú žiť pod pôvodným názvom a ich pilotný projekt, ktorým prišli alebo penetrovali trh, bol projekt Nexpose, čo je Vulnerability Management Scan. Tento projekt v podstate zasadil, by som povedal, štandard, čo sa týka vulnerability scanu a neskôr odkúpila Rapid 7, alebo teda prevzala, akvizovala open sourceový projekt, ktorý dodneska financuje, a to je Metasploit. Metasploit určite každý pozná, kto sa hýbal niekde na úrovni pentestov, red teamu. A Rapid 7 s tým, že na jednej strane zbierala všetky vulnerability, ktoré existujú, zisťovala, či sú systémy vulnerable, na druhej strane robila na to také tie checky z druhej strany, kde má obrovskú open sourceovú komunitu, všetky zdroje, aké sú verejné, robí na to exploity, malware kity a podobné veci na testovanie týchto zraniteľností, tak má nohy v obidvoch vlastne na dobré obrovskú viditeľnosť, čo sa týka bezpečnosti, bezpečnostných dier. No a to, že vznikol nejaký SIEM solution, bolo úplne logický krok, keďže na jednej strane zisťujem a poznám vulnerability, na druhej strane ich penetrujem, tak začali riešiť rôzne projekty, komunitné projekty typu honeypoty na sieti, kde vytvárali rôzne OSINT libraries, prípadne OWASP testovanie, štatistiky, aké sú typické prieniky útočníkov, čo robia užívateľi, aké sú typické správanie sa vírusov, lateral momenty a tak ďalej. No a keďže zistili, že majú obrovský knowledge z tohto, tak začali riešiť SIEM a taký ten automatický, nie tradičný, ale SIEM zameraný na automatickú detekciu škodlivého diania sa na sieti.
A to je práve tento produkt Insight IVR. On je poskladaný samozrejme z kopu ďalších produktov, ktoré dokážete nájsť. A ich časti sú open source aj naďalej, a typu Velociraptor, čo je posledný projekt na foreznú analýzu systémov. A je to priamo súčasť IVR-ka, alebo teda tohto CMU-ového produktu. Keď si zoberieme to portfólio, ja už som tak krátke načrtol, tak zo začiatku hovoríme vždy o nejakej visibilite, kde na začiatku je vulnerability management pre legacy systémy. Potom pokračujeme na čistotu kódu a robenie, alebo teda skenovanie webových aplikácií už počas ich písania, čiže pozrieme všetky možné zraniteľnosti, cross-site scriptingy, SQL injectiony a milión ďalších kategórií, na ktoré vás produkt automaticky upozorňuje, pomáha chrániť. Opäť to nie je len o tom, súčasťou je aj web application firewall, pardon za koktanie, a kopu iných. No a keďže v dnešnej dobe cloud je už nepredstaviteľná súčasť v podstate každej firmy, či už software as a service, alebo iba hostované legacy systémy v cloude. Takže cloud security je posledná veľká časť z visibility a začína tam analytics. A práve tou analýzou sa budeme sa dnes venovať. Základom tej analýzy je CMový produkt alebo SIEM produkt Insight IDR. Insight je názov platformy, ktorú má Rapid 7, kde sa všetky dáta stretávajú. A samotný IDR je práve tá časť, ktorá robí analýzu nad jednotlivými logmi, ktoré prichádzajú do toho SIEMu. A na základe toho dokáže Rapid 7 upozorňovať na rôzne nové trety. A v spojitosti s ďalším projektom Insight Connect robí SOAR, čiže Security Operation and Automatization and Response, kde dokážeme automatizovať strašne veľa častí. A to nie je len automatizácia z pohľadu, že data enrichment, prišiel incident, niekto išiel z jednej IPčky na druhú IPčku, čo je to za IPčka, aká je tam stránka, je to shortnota stránka, potrebujem ju nejak rozbaliť, zistiť, komu patrí, či je legálna, ako dlho existuje domena a tak ďalej. Čiže to je automatický enrichment dát. A ten response, opäť je to afeknutý počítač, užívateľ nebezpečný, prihlasuje sa z dvoch krajín, tak zablokujem toho užívateľa v Active Directory, aby nemohol nikam ísť, zablokujem ho trebárs na Okte alebo inom multifaktorovom riešení a trebárs dám jeho asset do karantény, aby ten asset nemohol nikam ísť, nikam pristupovať. Povolím mu iba na sieťovej úrovni security servisy, aby mal k dispozícii treba túto Rapid 7, nejaký antivírus a možno nejaký prístup pre admina, ktorý to bude vyšetrovať, či už sekuriťaka alebo administrátora. Takže v podstate tie dva produkty, Insight IDR a Insight Connect, sú veľmi úzko zviazané a dokonca je program, kde sa predáva aj licencia na obidva naraz. No a súčasťou poslednou, ktorá v podstate by som nazval ako Managed Services, tak jednak sú to školenia, konzultačné služby priamo od Rapid 7, ale aj priamy dohľad, čiže dohľadové služby od Rapid 7. No a to, čo som nespomenul, je research. Ja už som naznačil, že Rapid 7 má kopu projektov, treba z Heisenberg alebo Sonar, ktoré jednak monitorujú verejný internet, trafik na sieti, trafik na verejnom internete, aké protokoly, aké porty sú expozované, cez ktoré sa šíria vulnerability, alebo teda exploity, pardon. A na základe toho vydáva tzv. Trade report. Kvartálny trade report o tom, čo sa dialo na internete, čo bolo zneužívané, čo nebolo zneužívané. Je to verejná služba a výsledky sú majú dostupné cez Open API, čiže vieme importovať trebárs všetky zistenia Rapid 7 v rámci IOC incidentov, indikátorov kompromis do všetkých svojich existujúcich systémov, ale naopak aj do Rapid 7 vieme importovať rôzne treťostranové IOCčka. Ten research a Threat Command Center v podstate zahŕňa aj to, že vy máte registrované nejaké IPčky na seba, verejné IPčky, verejné domény
A tento Threat Center monitoruje trebárs dark web a dianie sa na dark webe, či nejaké data unikli z vašej spoločnosti, alebo je niekde spomínaná plánovaný útok, alebo DDoS, alebo čokoľvek na vaše IPčky, na váš asset. Čiže v podstate to je súčasťou toho Threat Research Center, aby vás dokázali varovať vopred. Keď ideme však k tomu SIEMu, tak tá technológia je jedna vec. My sme zistili, alebo teda Rapid 7 zistila a ubrala sa stratégiou, že akýkoľvek on-prem deployment je nedostatočný. Prečo je nedostatočný? Za prvé, procurement je zložitý, dlhotrvajúci. Za druhé, nikto nevie, akým smerom sa to bude vyvíjať a koľko reálne toho výkonu a dát budeme potrebovať. Sami sme to zisťovali. Na vlastných skúsenostiach, že keď sme nasadili akýkoľvek nástroj, do toho prišli nové servery, nové služby, ktoré boli ukecané a potrebovali sme ďaleko viacej logovať, zrazu nám nestihali disky, upgradeovali sme disky, storage sme upgradeovali. No a vždy sme nejakým spôsobom dospeli k tomu, že toto je presne to, čo nás nebaví a chceme nasadzovať veci ohľadom security, ohľadom napríklad SIEM solution z cloudu, kde to máme ako servis. A vôbec ma nezaujíma, či ten človek je na nejakej našej sieti vnútornej, alebo je vystrčený v internete, že počas covidu bolo home office, všetci boli rozlezení, notebooky si menil každý k domu, ako prišiel. Jeden povedal, že nechce firemný, druhý povedal, že chce mať vlastný, jeden Mac, druhý Linux, tretí neviem, Windows, hej. No a koľkokrát tí ľudia ani len nemali VPN-ku do firmy, pretože trebárs my ako Sectech sme prudko cloudová firma, využívame všetko software za servis a on pre máme naozaj málo toho, takmer nič a rozhodne nie žiadne dáta. Takže veľmi pohodlné bolo pre nás mať riešenie, ktoré je spĺňa túto klasifikáciu cloudového produktu a dokáže strážiť tých užívateľov kdekoľvek sú, bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú v sieti. Ten research a community je taká tá druhá zložka, ktorá poskytuje tie zdroje, čo všetko Rapid 7 nájde. Na všetky strany robí verejné, teda publikuje do verejných fór, informuje ostatných vendorov, dianí sa na internete, vytvára obrovské databázy, či už exploitov, malware kitov, alebo vôbec publikácií publikuje, prispieva do OWASPu, robí OSINT tooly a tak ďalej. No a na základe toho, s tým, že máme celú tú komunitu veľkú, ktorá spolupracuje aktívne na vývoji, okolo 200 tisíc aktívnych membrov tam je, vznikajú servisné služby, a teda služby profesionálov, lebo nie každý sa vyzná do rôzneho analýzy a občas mu dobrá rada príde vhod. Čiže to je opäť služba Rapid 7, keď máte ich produkt, viete ich involvovať ich expertov, ktorí sa pozrú na to prostredie. No a celý tento ekosystém, keďže je založený na komunite, tak sa veľmi rýchlo rozvíja a prostredníctvom marketplaceu, ono, je to také nešťastné označenie, že marketplace. Je to v podstate šerované zdrojaky na jednej kope, kde každý, kto urobí akúkoľvek integráciu na nový nástroj do IDR-ka alebo do SIEMu alebo do toho SOAR-u, tak ho môže označiť ako verejný a tým pádom Rapid 7 ho reviduje, pozera, trošku ho učeše a získavame v dnešnej dobe niečo okolo 600 integrácií, ktoré sú všetky zadarmo dostupné pre Rapid 7. Niektoré sú len pre Inside IDR, niektoré pre Inside Correct. Keď máte však tú licenciu najvyššiu v rámci SIEMu, tak máte ich bezplatne. Všetky tie integrácie existujúce jedným klikom dokážete importovať. To, čo dneska budem prezentovať, ja vám sľubujem, že tá prezentácia už nebude dlho trvať a prídeme na živé ukážky, je práve spojenie toho IDR, toho Inside Connectu a prípadne služby, servisy, ktoré máte v rámci licencie zadarmo. Ako funguje IDR? Všetko na webe. Je to webová stránka, na ktorej je vyhodnocovanie všetkých služieb. Čím je špecifický ten Inside IDR? Pri registrácii získavate automaticky podporu Rapid 7, ktorá vám aktualizuje
Pravidlá, ktoré vytvára na základe attacker behaviorálnej analýzy a user behaviorálnej analýzy, čiže čo je normálne, čo nie je normálne správanie a aké sú deviácie. No a tieto pravidlá Rapid Sedmička sa ma aktualizuje a mesačne rast do vyhrúlovie niekde okolo 100-150, miestami aj 250 už bolo, ale tých to by som to zaokrúhlil ako priemer, čo sa týka updateu rúlov v rámci SIEMu a na základe čoho sú automaticky vygenerované alebo teda robené analýzy a generované nové incidenty, security incidenty. Čo som tým chcel povedať je to, že keď nainštalujete Rapid 7 produkt, tak prakticky nemusíte urobiť žiadnu customizáciu doslova. Všetky štandardné veci sú tam zabudované a štandardné use casey a ten SIEM ako taký začne detekovať tie incidenty, security incidenty a reportovať automaticky. Nie je tam nutné nastavovať každú jednu aplikáciu osobitne, keďže tá komunita je veľká, tak oni to už robia za vás. Tá Rapid 7 to robí za vás. Znamená, aj keď vám ukážem zo živého prostredia, tak mám v celom našom prostredí maličkom labovom jednu jedinú customizáciu. A to hovoríme naozaj o serveroch všetkého druhu, od multifaktoru, databáz, VMware, vCentry a tak ďalej. Čiže tých služieb tam je relatívne dosť v tom labe a cez to všetko tam mám jeden jediný rule. Aj to by nemusel byť, keby aplikačný vendor na CRM-ku robil trošku normálnejšie updaty. Čo sú zdroje dát do IDR-ka, do toho SIEMu? V prvom rade je to endpoint. Každý počítač by mal mať nainštalovaného svojho agenta, ktorý reportuje svoj stav, to, čo sa na ňom deje, do centrálneho úložiska alebo spracovania logového priestoru, tzv. Log server. A hovoríme o ďalej o user kontextoch, hovoríme tam o samotnom manažmente userov, čiže môže to byť nejaký IA, môže to byť Active Directory, LDAP source, za databáza. Následne tam máme rôzne alerty, alarmy, eventy zo systémov, ktoré sú customizované, ja neviem, privilege escalation nad databázou, alebo nejaké konkrétne custom aplikácie, ktoré robia hlášky a tie potrebujeme monitorovať. Takže k tomu sa dostávame aj, že custom data. Tie custom data môže byť texťak, dokážeme, alebo Rapid 7 dokáže čítať z textu, robiť nejaký fetch s parametrom weight, čiže všetko, čo nové pribudne, alebo cez VMI-ko na Windowsoch, prípadne nejaké syslogy a podobné veci dokáže čítať. Čo je dôležité, tak to sú cloudové služby. Tie najbežnejšie používané, najväčšie, ktoré fungujú na základe API, tak tam sa dokážeme pripojiť v rámci Rapid 7 rovno a dokážeme získavať zdroje priamo na úrovni API z AWS-ka, z Azure-u, Google Cloudu, IBM Cloud, Oracle Cloud a ešte také tie najzákladnejšie, čo sú najväčšie. To znamená, že nemusím nikdy nič inštalovať, iba dám privilegia robiť audit nad tými účtami a na základe toho už vidím, čo sa deje a zbieram logy a vyhodnocujem. Posledná zaujímavá vec, okrem teda user activity, ktorú som spomínal, je networková analýza. Keď ste riešili už niekedy v minulosti networkové sondy do siete, však robíme aj v SecTechu k tomu obrovské kampane na rôzne firmy, či už Flowmon alebo Checkpoint, kde jednoducho mirorujeme celý trafik a robíme nad ním analýzu, tak presne takýto servis robí aj Rapid 7. Nastavíte mirror interface na uplinku, tento mirror interface ukončíte v nejakej virtuálke alebo na železe, kde je Rapid 7 network senzor a tá zbiera logy, posiela ho do IDR-ka, kde sú následne vyhodnocované. Tieto logy ako také sa nedajú vyhodnocovať len tak, vždy sa musia nejakým spôsobom obohatiť, aby tam nebola teda jedna IP, druhá IP, ale aj názvy, kto komu patrí tá prvá IPčka source a zároveň destination, čiže nejaké DNS-ka a podobné veci. Takže my hovoríme automaticky o nejakom enrichmente a hlavne normalizácii logov.
pretože každý systém má svoje špecifické logy a keď chceme robiť globálne vyhľadávanie, tak tie logy musia byť normalizované, aby teda niekde sa to volá, ja neviem, source, niekde sa to volá hostname, niekde sa to volá PC alebo čokoľvek, tak musíme to ujednotiť, aby v rámci searchu sme vyhľadávali všetky zdroje. No a na konci prichádza tá logika, ktorú vám prináša Rapid 7, kde základné tie služby sú užívateľská a útočnícka behaviorálna analýza, čiže čo je štandard pri útokoch, akým spôsobom najčastejšie útočníci postupujú. A spojenie ktorých krokov je vyhodnotené ako nebezpečné pre systém, čiže v prvom rade zisťujem, či som administrátor na pecku, či bežím v Elevation Command Prompte. A ak áno, tak rovno kverujem ADčku, že kto som, aké mám oprávnenia, následne robím lateral movement, tak súvislosť týchto krokov automaticky generuje incident, že toto je bežné správanie sa útočníka. Ale zároveň, keď hovoríme aj o užívateľovi, nielen o útočníkovi, tento užívateľ robí zvyčajne toto, ten systém sa asi 2 týždne učí, čo vlastne robí, a na základe toho, keď sa stane deviácia, tak vás automaticky upozorní, že niečo neštandardné sa stalo, na čo ten užívateľ síce má práva, ale nerobí. To je to prvýkrát, alebo je to vo zvýšenej miere. Pardon, odkašľal som si. Čo sa týka network analýzy, tam je to veľmi obdobné. Keďže dnes v podstate všetko súvisí s networkom a už nemá zmysel tzv. Offline práca, lebo každý je online, čerpa dáta zo serverov, z vnútorných systémov, z internetu. Takže po tej sieti je najväčšia viditeľnosť a tam je jedna z najväčších síl práve Rapid 7. Tej je v integrovanej logiky, kde na základe toho mirror portu na uplinku dokáže detekovať, o čo sa vlastne jedná, o aký útok sa jedná. No a k tomu prislúchajú ďalšie služby typu Deception Technology, vymyslení užívateľia, vymyslený administrátor, domain admin, workstation admin, patch admin, čokoľvek vás napadne, a to už na úrovni file systému alebo databázy, ktorí slúžia len na to, aby odchytávali útoky a dali nejaký falošný pocit, že užívateľ sa niekam hlási, nejaký brute force na loginy treba skúša a systém to detekuje a vyhodnocuje, čo ten človek ďalej robí, alebo prípadne mu poskytuje automatické odpovede, že nemá právo, nemôže, nedá sa čokoľvek, ale ten užívateľ vyzerá, že sa tam, teraz z pohľadu útočníka vyzerá, že sa tam dostal, len nemá čo ďalej urobiť, lebo všetko je zakázané. Čo sa týka FIM, File Integrity Monitor, tak to je opäť sledovanie súborov, kde robíme audit nad súbormi, za prvé, kto sa akého súboru dotkol, prečo sa ho dotkol, a na druhej strane, či bol aj pozmenený, alebo nebol pozmenený. K tomu v rámci respondu patrí log search za SQL-like logikou, kde vieme krásne vyhľadávať, filtrovať veci a tým pádom si nájdeme eventy zo všetkých zdrojov, ktoré ma zaujímajú, čo môžu súvisieť s daným incidentom, čo mu predchádzalo a čo sa dialo potom. Čiže nie len ten incident, ale aj tá investigácia pred a po. No a v rámci automatizácie tieto incidenty, tieto investigácie môžu byť spojené rovno s ticketing systémom, kde už v tej základnej verzii sú integrácie treba na Jira, ServiceNow, prípadne automatizačné nástroje ako SCCM-ko alebo BigFix za IBM-kovi, kde rovno viete otvárať tikety, handlovať ich, updateovať ich automaticky z toho prostredia, a to je automaticky bez toho, aby ste to ručne museli klikať. No a posledná vrstva je tá automatizácia, ktorá je kompletný SOAR, čiže na základe IDR-ka alebo SIEM-u môžete manažovať rovno networkové prvky, antivíry a ostatné security nástroje, respektíve všetky možné nástroje, ako aj komunikačné. Zo pár marketingových slajdov, koľko trvá nasadenie celého SIEM-u od Rapid 7, hovorím maximálne 1,5 mesiaca. Ja hovorím, že to je celkom skeptické, keď chceme ten štandard, tak na to nám stačí možno 2-3 týždne, aj to len preto, lebo 2 týždne sa ten systém iba učí a analyzuje, čo je normálne, čo je nenormálne, čo nie je normálne, a na základe toho bude robiť potom nejaké deviácie, vyhodnocovanie deviácií.
Čo je veľmi špecifické pre Rapid 7 je počet incidentov. Každý, kto už prišiel alebo sa stretol s nejakým siemom alebo mal tendenciu robiť si vlastný log manager, poznáme to nakoniec aj z monitoringu, že čo chcete monitorovať, no, že všetko chcem monitorovať. Červené, zelené, nech to svieti, eventy, príde critical do event logu, chcem o tom vedieť, asi je niečo zlé. No a nakoniec zistíte, že vám chodí tých incidentov toľko, že nestíhate ani len filtrovať a nevyznáte sa v tom. Takže Rapid 7 je špecifická práve tým redukovaním toho noisu, toho šumu a ukazuje vám, čo je naozaj dôležité, čo sa naozaj podobá na útok a spĺňa práva podľa Mitrea, tak matice nejaké kritéria, minimálne pár vecí naraz sa stalo a nie, že som sa skúsil prihlásiť a bol to fail login, ale naozaj, že som sa prihlásil a niečo skúšal robiť ešte aj ďalej. V rámci automatizácie vám umožňuje oveľa rýchlejšie reagovať a prečo to si povieme ďalej. A priori ide o to, že v jednom nástroje získavate prehľad o celkovom networkovom dianí, prehľad o všetkých logoch zo zásadných systémov a zároveň dianie na koncovej stanici. A to v rámci celého EDR-ka a vlastne na networku je XDR-ko na cieľovej stanici EDR-ko a máte nástroje priamo v konzole na kompletnú forenznú analýzu celého systému. Čiže nemusíte nikam chodiť, preklikávať sa a to najdôležitejšie dokážete získať priamo v konzole. Čo sa týka ROI-ka, to asi si každý skalkuje sám. Tie zdroje, ktoré by sme mali napojiť, sú minimálne Active Directory, minimálne DHCP DNS logy, a následne by sme mali inštalovať agentov na jednotlivé PC-čka, pomocou toho agenta robíme naspäť aj to EDR-ko, čiže blokovanie, karanténa, skenovanie, killnutie procesov a tak ďalej. Čiže preto je nutné mať aj toho agenta. Pokračujeme do aplikácií, kde pripájame jednotlivé aplikácie, či už multifaktor, cloudové aplikácie a tak ďalej. Nasadzujeme deception technology, čiže honeypoty, fake userov a podobné veci, nejaké súbory nastrčené na sieti v rôznych share-och, čokoľvek, čo znie zaujímavé, aby sa toho niekto dotkol. No a nepodstatná časť je integrácia existujúcich solutionov. Mňa trebárs veľmi prekvapilo, keď som si prvýkrát pozrel Rapid 7, tak tam bolo, že medzi základnými krokmi, že aký máte teraz SIEM, importujte ho do Rapid 7 a my vám budeme ukazovať nové logy, ktoré v tom pôvodnom SIEM ste pravdepodobne nezachytili. Čiže je tam priamo integrácia na LogRhythm, Splunk, QRadar, čokoľvek sa používa. Iným slovom, tieto existujúce SIEMy, či už on-premové alebo cloudové, môžu byť zdrojom údajov pre Rapid 7, ktorá robí advanced logiku nad tými logmi. Jednotlivé cloudové služby plus network senzor, remotní agenti idú priamo na služby Rapid 7 do cloudu. Pre všetko ostatné inštalujeme proxáč, volá sa Insight Collector, ktorý v podstate robí otvorenú komunikáciu treba medzi LDAPom, queruje cez VMIčko LDAP a následne tie logy spracováva a posiela do cloudu. Čiže nejaký proxy kolektor, ktorý slúži v sieti na centralizáciu logov a ktorého dosiela na spracovanie. Následne na cloud sa napájajú ďalšie služby od Rapid 7. Medzi inými je tu ten orchestrátor Soarový, čiže Insight Connect, ktorý robí nejaký data enrichment a vykonáva automatické akcie. A výsledkom je teda jedna konzola, ktorú máte k dispozícii. No a to je tá triáda zobrazená ešte raz. Čiže jeden server na networkovú analýzu, optional. Druhá vec sú endpointy, kde máte agenta, robíte inštaláciu agenta. A následne máte v strede vyhodnocovanie logov z existujúcich systémov, čiže nejaký audit nad LDAPom, kto kde ide, aké sú logy z DNS-u a podobné veci, čo je core Rapid 7 a čo je ten kolektor. Takže network senzor, agent a kolektor. Tým získavame celkovú viditeľnosť, čo sa deje v sieti.
No a tie logy, už som to spomínal, najprv je collection, čo je on-premová vec, tam je, ďalej sa to posiela do cloudu, kde prebieha normalizácia, pridanie atribútov jednotlivým položkám, logom, obohatenie dát. A výsledkom toho sú dáta, ktoré je možné spracovávať, robiť nad tým analýzu toho tých potenciálneho nebezpečia. Ja tu mám strašne veľa slajdov, ja sa priznám, že mňa to nebaví, poďme hovoriť o tom, čo tam v skutočnosti existuje. A možno sa vrátim k tým slajdom, keď mi dojde dých. Rapid 7 onboarding, stránka rapid7.com, kde si zoberiem medzi produktami hneď prvý produkt XDR a SIEM, čo tu mám otvorenú stránku. Hovorí nám z toho celého ekocyklu alebo produktového portfólia, o čom rozprávame. Takže keď rozprávame o Inside IDR, stlačíme Get a Free Trial verziu, čo je 30-dňová verzia, kde nás rovno ponúkne nám ponúkne registračné okno. Trvá to asi 5 minút. A na základe toho vám vytvorí tzv. Inside Platform účet. Čo je to ten Inside Platform? Ja to tu mám už otvorené, som registrovaný. Platform Home, kde máte svoje produkty viditeľné, ktoré máte, expirované licencie, prípadne nové trialky. Nás zaujíma z tohto Platform Home, ako tam pripájať jednotlivých ľudí. Takže prvé, čo sú, tak sú tí agenti z tej triády na tie koncové zariadenia. Mám tu zopár agentov nahádzaných. Čo vás zaujíma je, že to bude prázdne, chcem pridať agenta, takže pridám si agenta a hodí mi dokumentáciu, že pre aký operačný systém ho chcem stiahnuť. Keď si zvolím Windows, mám tu Silent Install, MSI Exec. Podotýkam, táto inštalačka je vždy aktualizovaná zo strany Rapid 7 a vy sa registrujete na základe tohto tokenu. Ten agent sa nebude s nikým iným rozprávať, iba s Rapid 7 na základe tohto tokenu, ktorý bude vyhodnocovať komunikáciu a data forwardovať do konkrétneho tenanta, ktorý patrí len a len vám. Čo sa týka nejakej customizovanej inštalácie, sú tu všade rovno návody, akým spôsobom si upraviť inštaláciu v tuto Advance. Pardon, Inside Agent Help Pages, kde vám hovorí, akým spôsobom treba urobiť parametrizáciu inštalácie toho agenta, aby ste to mohli dať do group policy. Takže v podstate inštalácia agenta parametrická pre SCCM-ko alebo group policy alebo čokoľvek podobné. Príprava trvá možno 20 minút. Po 20 minútach môžete nahodiť package do group policy a už len čakať, kedy sa prebootujú jednotlivé mašiny, jednotlivé notebooky. Takže inštaláciu agenta, registrácia teda účtu trvá možno 2 minúty. Pripravenie toho agenta trvá ďalších 10-20 minút a po 20 minútach sa vám agenti začnú hlásiť. A to, že sa vám agenti hlásia, to už vidíte priamo tu, kde vidíte ich jednotlivý status. Červený neodpoveda, nainštalovaný, ostatné odpovedajú, sú up to date. Z nejaká identifikácia tých agentov, k jakému OS-u patria a na ktorý server reportujú, čo je ich kolektor. Či idú napriamo alebo cez server. Lebo môže byť aj Trebers Direct Platform, kde vidíme, že peťko nášho brigádnika není zavesené na ADčku a reportuje cez internet priamo do Rapid 7 ostatní, takmer všetci, ešte okrem mňa samozrejme, sú všetci na sieti. Tým pádom máme z triady vyriešenú jednu časť. Musíme vyriešiť druhú časť, aby to dávalo zmysel. A to sú kolektory, ale to už sa prepneme priamo do toho Inside IDR zobrazenia, kde nejdem sa venovať user managementu, role-based managementu a podobným veciam. To sú detaily, podstatné detaily, ale nie pre prácu. Takže ja sa prepnem rovno do IDR prostredia. Ešte kým sa načíta, tak o tých agentoch ma napadá jedna vec. Rapid 7 má maličkého agentika, malý footprint má,
keď si pozriem Task Manager, prídem podľa mena. OK, ER agent. ER agent, keď si zoberiem, že koľko má rámky, tak nech to zrátam dokopy, tak to má okolo 200 mega rámky, 250 mega rámky. A zabera, teda CPUčko mi nežerie absolútne žiadne, toho tu mám pustený a pravidelne reportuje. Pravidelne reportuje v niekoľko minútových intervaloch, čiže nie je to úplne real-time komunikácia. A tých pár minút je dostatočných na to, aby relatívne včas povedal, že sa niečo deje, a zároveň dostatočných na to, aj keď robím nejaké akcie spätne, napríklad kverujem systém kvôli forenznej analýze, tak chvíľu si síce počkám z toho hlavného okna, ale nie je to také, že dám príkaz a prídem zajtra. Takže do 10 minút mám odpoveď na čítané dáta. A tento agent, IR-kový agent, je zodpovedný a spoločný pre všetky Rapid 7 služby. Čiže ja keď mám Insight IDR v rámci SIEMu, mám tam Vulnerability Management v rámci cloudovej platformy, Insight platform, tak tento agent mi na každú tú jednu službu beží jeden agent a odpovedá dáta. Je to stále tá istá inštalácia, netreba robiť zvlášť inštalácie. A na základe toho agenta mám poskytnuté veci, trebárs do nielen do SIEMu, ale aj do Vulnerability managementu, kde keď si pozriem nejaký vývoj, to asi nie je podstatné, mám tu kapitolu, že Rapid 7 Insight Agents. Znamená, že keď v tom Platform Home vy pripojíte agenta, tak on vám začne odpovedať všade tam, kde máte licenciu, kde máte zaregistrované služby v Rapid 7. A behom testovania SIEMu môžete zároveň testovať aj Vulnerability management, kde vám rovno začne odpovedať a rátať vulnerability, čo je na tom systéme potenciálne nebezpečné. A samozrejme tie veci sa premietnú ďalej do tej Insight platformy, do toho IDR-ka. OK, tým sme spravili zásadnú vec, že máme popripájaných agentov a začíname vyhodnocovať behaviorálne, čo sa deje, plus útočníková nejaká analýza správanie a užívateľské správanie. A ešte predtým, ako poviem a ukážem nejaké exemplá a príklady, tak v rámci tej triády ukážem, akým spôsobom sa pripája kolektor, to je ten proxač. Ja tu mám zadefinovaný kolektor, kde dám si iba download kolektor a opäť sa ma opýta, či si ho chcem inštalovať na Linuxe, na Windowse. Ako náhle ho nainštalujem, tak opäť je tam taký nejaký hektár, hexadecimálny kvázi certifikát, na základe ktorého sa nadviaže spojenie, trustované spojenie medzi kolektorom a Rapid 7. Tým pádom to pre mňa celé padá a už všetko nastavujem len cez tento interfejs, už sa ho nedotýkam. Čiže je to jeden serverík, ktorý púšnete inštalačku a tým pádom je už manažovaný cez web. Už nič na tom serveri nemusíte robiť. No a keď už robím kolektory, tak pre Solar môžem spraviť aj orchestrátor, orchestráciu, kde presne takým istým spôsobom si dám, že inštal orchestrátor, kde si ho dám stiahnuť. Vidíte, že je to VMware-ový preinštalovaný fail, je to maličký Linuxík, ktorý síce má veľké požiadavky, ale podľa toho, čo bude orchestrovať, čo budete riešiť na ňom. Čiže mne tam samozrejme nič nežerie v rámci toho nášho labu. A ako náhle deployujete túto mašinu, pri štarte sa vám ukáže opäť hexadecimálny hektár, kde ho spárujete s Rapid 7 a môžete na ňo posielať komandy naspäť. Takže mám pridaných agentov, mám pridaný proxač kolektor a mám orchestrátor pridaný a cez toto môžem riadiť celú firmu. Takým istým spôsobom si môžem deploynúť honeypot. Môj má krásny názov, že home banking, a aby vyzeral, že sa na ňo oplatí dostať. Takže dám ho od honeypot. No, už mi ho ide sťahovať. Je to opäť VMware-ový image, OVA file. Tá mašina potrebuje 1 giga ramky a dokopy nič navyše k tomu.
No a keď potom ho samozrejme aktivujem takým istým spôsobom, aby teda bolo jasné, že komu vlastne patrí ten honeypot. No a tým pádom mám spojené tri základné veci, ktorými dokážem zabezpečiť viditeľnosť celého prostredia. Aby sme mali čo vyhodnocovať v rámci tej triady, ten horný trojuholník, musíme nastaviť event sourcey. Takže keď si pridám, že event source, tak mám tu taký prehľadný v podstate screen, ktorý ma inštruuje, akým spôsobom postupovať, aby to dávalo zmysel. V prvom rade LDAP, Active Directory DHCP, DHCP logy. Prečo LDAP a Active Directory je zvlášť? Pretože každý má rozdielnú úlohu. Primárna úloha LDAPu je robiť audit nad touto databázou. Čiže všetky zmeny, čo sa tam udiali, kto čo spravil v rámci toho LDAPu, prírastky medzi privilegované skupiny účtov a podobné veci. Toto robíme len na základe dumpu LDAPu, ktorý porovnávame predošlý stav s terajším a tak ďalej. Než to Active Directory aká taká, jej primárna funkcia je autentikácia užívateľov. Takže na LDAP vidím to, čo je tam nakonfigurované, ale z Active Directory vidím, kto sa reálne autentikuje a odkiaľ. A DHCP je optional služba, a to kvôli tomu, aby som vedel, aké meno patrí, aké IPčke, a aby som vedel nejakým spôsobom zjednotiť tie notebooky, čiže každý notebook má, každý v dnešnej dobe už ani nie, ale kedysi tak bolo, a ja to ešte tak mám, mám na notebooku Wi-Fi, mám na notebooku sieťovú kartu, zároveň na notebooku pracujem ja pod svojím užívateľom, pod testovacím užívateľom, no a vždy to potrebujem nejakým spôsobom spárovať, aby bolo jasné, že ktorý device je zavierený, aby som nemal zbytočne veľa assetov a vidím, že toto je jeden asset, ktorému sa menia megadresy, ktorému sa menia connectiony a treba užívateľ tam ostáva rovnaký, ale Rapid 7 sa licencuje celá na základe počtu asetov. To znamená, že asi by bolo špatné, aby som mal jeden aset na Wi-Fi, jeden aset na fyzickú network kartu. Takže robí sa device fingerprinting, ktorý všetky tieto asety zjednotí do jedného, že toto je jeden, na ktorom pracujú či už viacerí ľudia, alebo sa pripája viacerými spôsobmi. Autoconfigure a všetko, čo je auto, tak to nemám až tak veľmi rád. Aj keď hovoríme o automatizácii v rámci Rapid 7, čo robí sama dobre, ale autoconfigure vás prevedie v podstate celým týmto interfejsom. Takže ten nie je podstatný. Čo sú podstatné, aj tá samotná inštalácia vás navádza, že dajte si tam tých agentov. Je to recommended možnosť. To nemá agenta alebo nechce nasadzovať agenta, existuje tam endpoint scan, kde zadefinujete admin credence, treba sú workstation admin alebo domain admin credence, ktoré majú právo pristupovať na tie jednotlivé agenty, respektive na tie workstationy alebo koncové stanice a môžu tam robiť query na základe či už VMI-ka alebo proste event log forwarding nastavovať a podobné veci. Tento endpoint scan má však nevýhodu, že to zariadenie musí byť priamo viditeľné z toho proxáču vášho. Znamená, že musí byť na sieti a musí byť zapnuté. Než to ten inside agent je úplne autonómny, je nainštalovaný pod lokál systémom a bez ohľadu na to, v akej sieti je, tak vám reportuje priamo do vášho interfejsu, do centrálneho logu. No a potom prichádzajú jednotlivé služby, aplikačné, ktoré je dobre nahodiť. Čiže aby sme mali nejakú viditeľnosť na firewalle, jak je skonfigurovaný, tak tam prihodím forward logov z firewallu na ten on-premový proxáč, kolektor, ktorý mi bude spracovávať, posielať a to isté pre všetky ostatné služby, či už to budú exchangeové, nejaké web proxy, VPN-ky, agregátory, prípadne DNS, logy z DNS-u, aby sme vedeli riešiť DNS reputáciu a tak ďalej. Keď to celé máme, tak sú tu ešte integrácie samotného Rapid 7 a ďalších služieb. Čiže ak riešite vo vlastnej réžii penetračné testovanie pomocou Metasploitu alebo Vulnerability Management cez Inside VM, tak treba to spárovať, pretože to sú všetko produkty, ktoré sa predávajú samostatnene a sú nezávislé na sebe, aj keď sa spájajú v tej Inside platform.
hej, v tej Insight platform sa spájajú, tak treba ich spojiť reálne aj medzi sebou, že majú spolu komunikovať, aby sme dosiahli pri hľadaní treba z nejakých incidentov, aby sme videli hneď aj vulnerability na tom systéme, či je opečovaný, neopečovaný, či sú tam exploity a či je to dôležité v rámci vyšetrovania konkrétneho incidentu. Divi Cloud je pôvodné pomenovanie produktu alebo pôvodnej firmy, ktorú RapidServerička akvizovalo pre cloud management, celý posture management. Čiže ak máte cloud a niečo vám musí strážiť, či sú všetky definície jednotlivých služieb compliant s vašou policy, napríklad data sú v Európe, napríklad nie sú expozované public IP, ale všetko ide cez web application firewall, cez jeden zdroj alebo virtuálny firewall, akýkoľvek, čiže nie sú tam nejaké diery z boku. V podstate všetko, čo spadá pod posture management a vlastne shift left, nejaké posúvanie pravomoci. No a na konci je pravdepodobnosť u každého zákazníka, že bude mať logy, ktoré nevie RapidServerička spracovať natívne, nemá na to integráciu, takže budem tam posielať RAW logy z vlastnej self-developed aplikácie alebo event logy, alebo databázu, hej, databázové logy, na základe ktoré si môžem vybudovať vlastnú logiku. Nie je to zakázané robiť vlastné veci, aj keď teda chceme poukázať na to, že nie je nutné ich robiť vo veľkej režii alebo vo veľkej miere. No a integrácia na tretie strany. RapidServerička sa nikdy nehrala na to, že je konkurencia pre ostatných, naopak spolupracuje s ostatnými. Tak ako spolupracuje, čo som spomínal, s CyberArkom, spomínal som QRadar, spomínal som Splunk, že dokážete tie logy priamo importovať z týchto systémov, ale dokážete ich tam aj exportovať. Takže ak žiadate, že všetky logy budú uložené u vás on-prem, ale cez to všetko advanced logiku by ste tam radi mali, tak si urobíte kľudne konektor, kde budete tie advanced logy vyhodnocovať v RapidServeričke, alebo naopak, chcete logy z RapidServeričky ukladať niekde inde do iného systému preposielať, tak opäť si nastavím exportér a môžem to posielať ďalej. A trebárs RapidServerička spolupracuje s poprednými antivírovými vendormi, či už je to Cylance od BlackBerry alebo Carbon Black od VMware. A prostredníctvom toho Carbon Blacku tak dokáže robiť trebárs Advanced EDR-ko response, že nebude využívať vlastného agenta, ale bude využívať tie natívne služby Carbon Blacku, aby teda nebola nejaká duplicita zbytočná na tých systémoch. Maťo, ja teda na chvíľku preruším. Mm-hmm. Jeden taký doplnok alebo otázka, lebo niekedy sa stretávame s otázkou, že keďže tieto logy odchádzajú mimo zákazníka, idú vlastne do cloudového prostredia v rámci Rapidu, že keby si toto možno že trošku ozrejmil, ako je to zabezpečené, čo sa týka možno týchto vecí, či je tam možnosť vybrať nejaký cloud v rámci, ja neviem, Európy, lebo máme tu samozrejme rôzne obmedzenia v rámci ochrany osobných údajov a podobne, že čo všetko odchádza, neodchádza, čo sa dá vlastne nadstaviť, možno k tomuto trochu viacej povedať. To bude rýchle, odchádza všetko, nastaviť sa to dá, aspoň trošku. Keď zoberieme samotný tá Rapid 7, zoberieme si, že chceme riešiť to IDR-ko. Spravím si registráciu. Tak priamo tu sa ma pýta, že kde ten cloud bude umiestnený. Celý RapidServerička beží výhradne v AWS. Znamená, že v rámci AWS lokácií si viete voliť. A nie je to úplne do detailu, ale minimálne si viem ten región zvoliť, že to bude v Europe tento tenant a dáta neopustia Európu, čiže bude to vo Frankfurte, kde má AWS svoje služby. Ale odchádzajú tam všetky dáta, hej, bez toho, aby tie dáta tam odišli niečo spracovať. Takže tá viditeľnosť tam je. Zabezpečené je to TLS 1.2. Myslím, že fallback je povolený ešte na TLS 1.1. A všetky dáta sú enkryptované. A takisto je tam presný zoznam IP-ček, na ktoré vlastne RapidServerička v rámci toho AWS-ka, s ktorými sa bude komunikovať, čiže nie je problém to aj zabezpečiť obojstranne, že len teda Rapid 7 tenant bude komunikovať s vami a dáta budú tam odchádzať a RapidServerička podporuje multifaktor samou autentikáciou OpenID, čiže viete si to aj poistiť, že naozaj len ten autentikovaný user sa vám do toho dostane a
bude sa rozprávať iba s tou IPčkou, s ktorou má. OK, toto už zavriem. A poďme teraz k tomu, ako to vyzerá, čo sa v tom robí. Keď už mám tie zdroje údajov nadefinované, si ešte raz k tomu prepnem, tak on vám kontroluje, že či naozaj tie zdroje údajov odpovedajú. Ako vieme pri sieme, pri tradičnom sieme, najbežnejšia ochrana je vypnutie siemu. Hej. Tomu siemu to nevadí, lebo nedostáva dáta a siem vyhodnocuje iba dáta, ktoré dostane, nie ktoré nedostane. Takže to, aby ste videli, či všetko pracuje, kontroluje siem, že síce kolektor mám v poriadku, je živý so zoomom, ale mám tam 0 eventov za minútu, nič nespracováva, žiadne dáta nechodia. To isté, tu mám nejaký SQL zdroj. No, v mojom prípade áno, máme meeting cez Teams, takže nie cez Zoom, takže tie dáta tam reálne nevidím, kto sa prihlasuje, a pretože Zoom sa zrejme už nebude ani veľmi používať. Ale tak či tak tu vidím nejaký pík, že niečo sa udialo a ja si vždy môžem pozrieť tie rokové logy posledných 20 riadkov a vidím, že naposledy som sa tam pred týmto meetingom prihlasoval, aby som mal aspoň nejaké jedno číslo, že je to z dnešného dňa, 14.11. a som sa tam cez browser prihlásil, takže tie logy fungujú, len ma upozorňuje, že za posledné 2 hodiny sa nič nestalo. No a v tomto prípade tej SQL databázy, tam je expirovala licencia, tá databáza, respektíve ten produkt ako taký už nie je funkčný bez novej triálky alebo NFR-ka, takže do databázy nič nepíše a preto sa tam nič nedieje. No a všetky ostatné ale fungujú. Keď si pozriem tie event sourcy, tak treba Active Directory mi reportuje, vidím tam nejaké čísla, koľko toho píše, Checkpoint Firewall mi reportuje, relatívne ukecaný je ten checkpointík. Takisto DNS-ka, dneska sme tu mali nejaký pík, celkom veľa ľudí sa využíva internet DNS-ka, to pretože je pondelok a máme celofiremnú poradu, takže všetci musia byť on place a je to vidno aj na tých logoch. A tak ďalej, vulnerability management niečo robí, LDAP skenuje raz za čas, tam nemá čo reportovať, Office 365, no aktívne sa tam pracuje, 3 eventy za minútu, prevažne teda autentikácie, takže to tam nemá čo robiť vo veľkej režii a tak ďalej. Čiže tie zdroje si popridávate. Keď pridávate zdroje, tak veľmi pozitívne na tom je, že ja neviem, idem pridať Active Directory, zdroj a všade je help documentation, čo chcem riešiť a ako sa to robí. Čiže chcem pridať Active Directory, hodím na rovno na help, toto treba spraviť, pred tým, čo spravím, sú to takéto tri možnosti, či už VMIčko, alebo NXlog, alebo Inside Agent, môžem si vybrať, ktorá mi je najpohodlnejšia, nastavím a na konci kolektujem eventy, tak jak ste videli, a môžem si vlastne z toho ADčka pozrieť rovno status, že koľko teda tých eventov sa generuje pravidelne, v akých intervaloch, koľko ich je a tak ďalej, koľko bajtov prenesených a za aké obdobie. Čiže tie alerty vidím hneď, akým spôsobom fungujú a či fungujú. Takýmto spôsobom si popredávam všetky služby. Keď hovoríme treba o firewalloch, tak máme ten na výber predefinovaných vecí, ktorým Rapid Sermička rozumie, pozná ten ich logový formát, vie čítať tie logy natívne, netreba robiť žiadnu customizáciu, podotýkam žiadnu, hej, nemusíte nič prepisovať ručne, robiť žiadnu normalizáciu logov, Rapid Sermička to pozná. A tých vendorov, tak v podstate všetci, čo sú najpoužívanejší na dnešnom trhu, tak sú tu už zabudovaní, že môže byť. A keď si zoberiem trebárs, neviem, Sofosy nové firewally, opäť help dokumentácia ma nasmeruje rovno na help, akým spôsobom pridávam zdroj údajov do Sofosu a sú tu priamo ešte aj odkazy na Sofosové stránky, kde hovorí o tom, že čo treba na tom Sofose nastaviť, aby to fungovalo, aby tam dával všetky logy, ktoré potrebujem a tak ďalej. Čiže priamo pri pridávaní tých zdrojov je ku všetkému tá help dokumentácia k dispozícii. Znamená, že pridať tých základných 10-12 sourceov, ktoré bežne používate vo firme, je otázka možno na jeden deň roboty a potom začne ten Rapid Sermička vyhodnocovať tie logy a zisťovať, že čo sa deje. Takže to sú vlastne tie základné veci.
Keď už hovoríme o logoch, tak môžeme hovoriť aj o automatizáciách nejakých. To je ten orchestrátor, ktorý som si pridal. A ten orchestrátor na to, aby niečo mohol robiť čokoľvek, potrebuje mať connection zadefinovaný. A ten connection je, v mojom prípade tu vidíte, že connection do Active Directory, čiže nejaký delegovaný účet som spravil, ktorý má právo treba zresetovať userov, blokovať userov, odomýkať userov a tak ďalej. Čiže ja si musím vytvoriť vždy nejaký konektor, kde ho nazvem nejakým spôsobom, bude to na orchestrátore a teraz tie pluginy, čo mám k dispozícii v tejto free verzii, free, a v tejto mojej licencii, tak má zabudované tieto základné veci. Čiže hovoríme o ServiceNow, SCCM-ku, Carbon Blacku, nejaké Okta, BigFixy, Palo Alto a tak ďalej, Cisco ISE, tie najzákladnejšie technológie. V prípade, že mám väčšiu licenciu alebo ten Insight Connect, tak idem na Marketplace, nie Visual Studio, ale skúsime niečo iné. Marketplace, skúsim asi cez Search. Aha, extension sa to volá, nie Marketplace, moja chyba. Kde si pozriem extensiony a hovoríme, že zaujíma ma treba ten Inside IDR product. Vidím, že tu mám 150 extensionov, tak si zoberiem treba sa workflowy, že chcem nové workflowy pozrieť, alebo teda hovorili sme o integráciách, čiže s čím sa dokážem integrovať. Tak mám tu CyberArk, mám tu, čo tu je, neviem, Okta, Carbon Black, to sú tie základné. Tak asi poďme tie event sourcey ešte pozrieť. AWS-ko napríklad, tak v podstate stlačím iba configure, on ma hodí rovno na tú ponuku, kde už konfigurujem ten produkt samotný. Ale keď si zoberieme workflowy, čo s tým viem ďalej robiť, tak viem treba blokovať ten účet, blacklistovať v rámci Carbon Blacku a tak ďalej. Týchto je tu nejakých 32 predpripravených, tak môžeme treba zobrať enrichnutie dát, kde mám ten workflow popísaný, akým spôsobom pracuje, čo robí a mne stačí nič iné, iba kliknúť na import a on mi to rovno hodí potom do existujúcich workflowov, ktoré mám v Rapid 7, bez akéhokoľvek ste videli, bez akéhokoľvek nastavovania, siahodlého importovania, kupovania alebo čohokoľvek. Takže ja sa pozriem do automation, kde tu mám už nahádzanie nejaké workflowy, čo som si popripravoval a potom vlastné, ktoré som si povytváral s templateov, z takýchto hotových, z toho extensions rapid7.com, čo som si natiahol. Úplne najtriviálnejší príklad je zapnúť usera v Active Directory a vypnúť usera v Active Directory. To je jeden z tých základných workflow, ktoré som si spravil, skúšal v rámci prípravy na tento meeting. Takže máme už hotovú automatizáciu, máme hotové prakticky všetko, okrem toho, čo s tým robiť. Základný help je vždy tu a Rapid 7 vás v prostredníctvom tejto ikonky informuje o tom, čo je nové, aké sú product updaty, aké sú feature availability, čo sa deje v internete také horúce. A vidíme tu treba, že OpenSSL bola pred dvoma týždňami veľmi horúca, a respektíve pred týždňom bola horúca, Rapid 7 to na začiatku mesiaca riešila. Myslím, že OpenSSL oficiálne vydalo varovanie o vulnerabilite minulý týždeň, ak sa nemýlim. Na začiatku minulého týždňa. Takže Rapid 7 išla v predstihu a rovno vám hovorí, čo je to za vulnerabilita, aký je mitigation action a tak ďalej a prispôsobí všetky senzory k tomu, či náhodou niekto sa nepokúša zneužiť túto exploitovateľnú dieru. Medzi nimi by sme tu našli aj koľko nových rúlov bolo a tak ďalej. No a keď sme pri tých rúloch, tak rovno si ich ukážeme. Na základe čoho Rapid 7 vyhodnocuje veci. Takže my si pozrieme Detection Rules, kde mi natiahne tabulku Log and Processes, čiže rúly, ktoré dostanem na základe DNS-kových logov, AD-čkových a tak ďalej, plus tých agentov.
a vidím, že je tu číslo 1634 predpripravených rúlov. To je všetko, na základe čoho sa investiguje, čo sa rieši. Keď si pozrieme network senzory trebárs, tak tu ich máme 5000 tých rúlov, ktoré sú automaticky pridané a každý mesiac a plus minus stovka aktualizuje navyše. My si to môžeme rozdeliť na drobné user behavioral, mid analytics, mitre atak, madica, že čo, kde je sledované, koľko rúlov je, na ktorý incident robený, čo s čím súvisí a tak ďalej. To asi nie je podstatné, skôr sú to nejaké alert modifikácie. A vidíte, že v tomto mojom prostredí mám dve modifikácie. A prvá je, že keď sa prihlasujem ako admin na 365, tak nemusím o tom vedieť v IDR-ku, že privilegovaný účet sa prihlásil. A druhá je, že ignorujem honeypot, keď je skenovaný cena vulnerability management. To sú všetky moje modifikácie, ktoré mám spravené. Ešte v rámci attacker behaviorálnej analýzy mám tam jeden rule pridaný. Keď si tu pozriem, exceptions, dám to zotriediť, tak tu mám jednu jedinú exceptionu na rule urobený, kde to CRM, ktoré je šťastné, sa mi aktualizuje tak, že to spôsobuje naozaj incidenty. Lebo je to modul v Outlooku, ktorý sa sťahuje z Outlooku do tempu, ktorý sa následne spúšťa a inštaluje a modifikuje samotný Outlook. Takže to je typické správanie sa vírusu. A preto mám exception, ktorý mi hovorí, že ak je ten exact podpísaný konkrétnym hashom, certifikátom, tak je to v poriadku a to už nebudem detekovať. No a tie IOCčka som hovoril, že viete importovať z Rapid 7, ale aj do Rapid 7, takže nie je nič jednoduchšie, ako si zobrať thread community. Chvíľku to trvá, on to načíta a načíta si zoznam všetkých IOCčiek a nájdete tu nejaké thready na najnovšie hrozby, vidím, že vznikol 7. novembra, nejaký blablabla, ani prečítať to neviem. Čo som chcel ukázať, tak treba z vírus Total je spoločnosť, ktorá poskytuje tieto IOCčka. Ale hneď vidím, že má tu 18% false pozitív na základe komunity, ktoré sú označené. Takže tento nechcem importovať. A mám tu, tieto sú nejaké menej aktívne, nemusím riešiť. Cybersecurity.com, dobre, ten vyzerá fajn. Žiadne false pozitívny, 24 organizácie ho používa, no tak sa subscribnem a týmto je. Hej. Týmto haslo už mi zmizol a už je subscribenutý. A na začiatku vidím, že mám subscribenutých 49 IOCčiek takýmto jednoduchým spôsobom. A keď sa na to pozriem do detailu, tak priamo Microsoft.com vydáva tieto IEC-čka. Priamo IC3, netuším komu patrí, Iranian Islamic Revolutionary, čiže štátna organizácia. Mám tu PCMag prestížnu, mám tu prestížny Sophos, trebárs komunitu, zo Sophosu berem IOC-čka, ale nájdu sa tu aj stránky typu CISA.go, FBI, BlackBerry, proste tí najväčší svetoví výrobcovia engineov, antivírových engineov a takýmto spôsobom jednoduchým sa jednoducho subscribnem k tejto thread community a od toho momentu, ako som sa subscribol, už vyhodnocuje všetky rúly, ktoré Rapid 7, všetky logy, ktoré Rapid 7 zbiera a nad nimi beža tá analýza. Dobre, toto je základ, akým spôsobom fungujeme. Hovorí mi to na úvodnej obrazovke, koľko užívateľov mám, koľko eventov je procesovaných za 24 hodín posledných, nejaké notable behaviors, že čo stojí za zmienku, aby bolo explicitne zalogované, nové alerty, ktoré sú, koľko máme monitorovaných endpointov, nejaké honeypoty, issues, to sú tie kolektory, proste základné úvodné čísla. A aké incidenty mám otvorené? Tak ja vám rovno ukážem tie otvorené incidenty. Investigácie a mám tu dva. A prvý som si urobil včera v rámci testu. Ručné otvorenie investigácie, kde začala investigácia štartom. Pridal som ako prvé asset
Následne som si pozrel ten asset, kveroval som ho, celú forenznú analýzu, je vidno, hej, current processes, z môjho notebooku všetko viem načítať, je tu automatické vyhodnocovanie, ktoré sú suspicious a tak ďalej, a toto viete robiť na ARP tabulkou, nad registrami, nad folderami, nejaká ingress autentikácia, odkiaľ som prišiel, network info, cache, všetko možno, hej. Keď mi to nestačí, ja vždy mám možnosť urobiť, pridať si data, kverovať ten endpoint, kde si vyberiem, že čo vlastne chcem všetko vykverovať, tak treba schedulované tasky chcem vykverovať. Na novo pridám si asset, ktorý mám v databáze. Pardon, ešte raz, klik, netrafil som. Výborne, dám save. A toto je spôsob forenznej analýzy. Nemusíte meniť nástroj, nemusíte nič. A v podstate teraz už iba počkám, kým to dobehne. A tu vidíte, že sa točí koliesko, kde šedulované tasky by malo zobraziť a už to zobrazilo, hej. Toto robím cez internet na mojom notebooku, ktorý ide napriamo do internetu. Vidíte, že je to relatívne rýchle. Keď načítava veľa dát, tak samozrejme to trvá 5-10 minút, ale stále je to lepšie ako otvárať inú konzolu, hľadať a tak ďalej. No a vidím tu nejaké šedulované tasky, ktoré sú štandardné. Ja si ich môžem pretriediť, pozrieť, ktoré sú suspicious. Každý jeden si môžem pozrieť do detailov, čo obsahuje, čo robí, čo nastavuje, čo je trigger a čo spúšťa a tak ďalej. No a všetky tieto veci, ktoré tu vidíte, majú svoje pomenovanie a sú triggerované, triggerovateľné v rámci logov, ktoré môžete vyhľadávať. A to vám ukážem za chvíľku. Takže týmto spôsobom robíte forenznú analýzu. Pridávate si útočníkov, mašiny, teda aktor aktivity si pridávate, čo môže byť či už mašina alebo užívateľ, rôzne účty, kde sú v Office 365 jeden účet, druhý na lokálnom notebooku, lokálny, tretí účet domenový. A pozeráte, označujete si procesy, ktoré pridávate do vyšetrovania, píšete poznámky, zisťujem si trebárs ten automatický enrichment, ktorý posielam, že do cloudu, ktorý mi vráti nejaké hodnoty, následne ich mám rovno zobrazené už v týchto forenzných logoch. A ja som sa tu treba rozhodol, že pridám si automatizáciu a zablokujem toho užívateľa. Čiže ja bez problémov viem urobiť priamo odtiaľto take action, kde si zoberiem all actions, all workflows, kde tu mám trebárs ten nadefinovaný účet, disable user in active directory, dám continue, potvrdím a rovno odtiaľto toho usera zablokujem. Ale to môže byť naozaj aj custom enrichment data alebo izolovanie workstationy na networku, kde mi vypne priamo na firewall, trebárs port alebo čokoľvek. Čiže tých možností je viacej. No a nechcem to hovoriť do detailu, čo je však pozitívne, že keďže som to včera konfiguroval prvýkrát a spravil som to, tak hneď mi prišlo varovanie, že účet môj bol tým servisným účtom aktivovaný a stalo sa to prvýkrát v histórii a tým pádom je to fakt podozrivé, že podľa Bitra tak matice, keď sa niekto nahlasí prvýkrát a hneď disabluje účty, tak je to podozrivé. Takže toto je v skrátke tá investigácia. Ja vidím, že Peťo si zapol kameru, tým chce asi naznačiť, že stratili sme pri veľa času a k prezentácii sa už nemusím vrátiť. Áno, áno, už trošku predčasujeme. Sú to samozrejme zaujímavé témy, len máme nejaké časové rozpätie. Takže ja by som to v tejto chvíli ti takto poďakoval za tú prezentáciu. Ak sú náhodou ešte nejaké otázky alebo by niečo vás napadlo, tak kľudne nám môžete napísať alebo dať vedieť. Alebo ešte položiť teraz. Samozrejme, my tieto témy, čo sa týka Rapidu, všeobecne produktového portfólia, nielen CM, je dosť široká téma, je tam viacero možností, funkcionalít, takže my o tom priebežne budeme samozrejme informovať vás alebo robiť takéto webináre. Takže budeme radi, keď sa opäť prihlásite na náš ďalší webinár, pravdepodobne, keďže už máme vysoký dátum pred koncom roka, niekedy v novom roku, januári, februári, pripravíme pre vás sériu ďalších webinárov.
Pokiaľ by ste mali záujem individuálne vedieť viac do hĺbky niečo alebo pomôcť s implementáciou, tak samozrejme sme tu pre vás, môžete sa na nás obrátiť priamo ako na distribútora alebo potom na kvalifikovaného, certifikovaného integrátora, ktorý vám s týmto tiež dokáže pomôcť. Dobre, otázky teda zatiaľ žiadne. Záznam budeme posielať, tam budú vedené naše kontakty, čiže pokiaľ by boli nejaké dodatočné otázky, tak kľudne sa na nás môžete obrátiť. Takže z našej strany je to teda všetko. Ešte raz, Maťo, ďakujem za prezentáciu a vidíme sa zase niekedy na budúce. Ďakujem veľmi pekne, Peťo, aj tebe za úvodné a posledné slovo. A ako správna ženská musím ešte aj niečo pripomenúť alebo povedať. Sice nič podstatné, ale som posledný. Tak, ďakujem tak, ešte raz. Chápem ťa. Ahojte všetci, rád vás uvidím na ďalšom stretnutí a nezabudnite sa zaregistrovať, ak máte záujem, na Sectec.sk, na event v Modre, kde sa budeme venovať rôznym security témam. Dovidenia. Majte sa pekne, dovidenia.